Fico, aktuálne premiér Slovenska vo vzťahu k Zelenskému, k Európskej únii. Arpad, neviem, či si videl video alebo časť videa, čo ty na to? No, videl som, sledujem všetko, dobrý deň vám všetkým prajem, sledujem všetko, ale toľko tých významných udalostí v priebehu týždňa je, že človek nestačí zaujať mu definitívne stanovisko, lebo sa musí naštudovať plno súvislostí, ktoré tú vec objasňujú. Áno. Čo sa týka niektorých vecí, ktoré tento týždeň rezonovali, jedna z hlavných je to, že tzv. Prezident Zelenský nariadil na pokyn Európskej únie, ale aj novej, nariadil embargo na maďarské predsedníctvo a z toho titulu sa objavilo v médiách aj to, že sa obmedzí dodávky Lukoilu, ropných materiálov pre maďarskú rafinérku v Bratislave, v Slovnafte. Samozrejme zasiahne to i vo veľkej miere i Slovensko, pretože my sme naviazaní na túto industriálnu štruktúru a doplatíme práve na to, že Maďarsko zostalo v tejto fáze predsedníctva Európskej únie v nemilosti. No prečo by sme... Naše stanovisko Slovenska sa uberá diplomatickou cestou. Zvolili si diplomatické riešenie, to znamená demaršami pre Európsku úniu, aby umravnili tzv. Prezidenta Zelenského, aby tieto veci dal na pravú mieru. Ja mám iný názor na vec. My máme spustu možných mechanizmov na to, aby sme to Ukrajine vrátili. My musíme pripomínať plynovú krízu, kde spätným reverzom dostala práve v kríze, ktoré hrozilo na zimu v celej Ukrajine, dostala od nás pomoc, že na náš úkor sme Ukrajine pomohli. To je jedna vec. Za druhé je to, že my máme ďalší nástroj. My dodávame zadarmo elektriku Ukrajine a ja byť na mieste politika by som to riešil tak, že to isté, čo oni nariadili, to isté by som nariadil aj ja pre slovenskú stranu, že by sme zastavili dodávky elektriky a tak prinútili nie ich rokovaniu, ale zrušeniu tých nezmyselných nariadení, ktoré ukrajinská vláda v tejto oblasti robí. Namiesto toho my sa ponižujeme tak, že volíme diplomatickú cestu, poklonkujeme sa Európskej únie a prosíme ju, aby vec dala na správnu mieru. To znamená, že nie sme suverénni ani zvrchovaný štát, ale musí nás v takýchto oblastiach zastupovať práve Európska únia, ktorá si uzurpuje právo nariadovať a rozkazovať nášmu štátu, čo môžeme robiť a čo nemôžeme robiť. Je to nesprávne poklonkovanie, na ktoré Slovenská republika, dokonca aj Československá v minulosti stále doplatila. Je to silný nástroj, nie revanšu, ale silný nástroj odozvy tejto Zelenského iniciatívy, aby sme prinútili reprezentáciu Ukrajiny rozmýšľať ináč ako nadriadený nejakej podradnému štátu alebo nejakej malej krajinke, že si nemôžeme dovoliť robiť to, čo sa Ukrajincom nepáči. Arpad, počkaj, keď dovolíš, ťa preruším. My sme tí poslanci, ktorí boli pred 32 rokmi pri zvrchovanosti Slovenskej republiky v rámci bývalého Československa pri prijímaní ústavy. Je toto zvrchovaná samostatná suverénna republika? Je toto normálne a právne správne správanie sa politikov? Vidíš v tom Ficovom prejave teraz nejaký proste obrad? Potrebovalo to až to, aby Fico bol skoro zastrelený, aby sa zobudili čo do normálnosti postoja, aby zaujali postoj za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Veď Pellegrini sa oháňal touto pesničkou zo Zemplína Hurikáncov za Slovensko, skoro si ju sprivatizoval, zrazu si ju dal na tzv. Skoro americkú kampaň do Prešova, s ktorou vyhral vysoko v strane Hlas, neskôr následne prezidentské voľby.
k čomu mal 1,4 milióna hlasov a dnes vidíme smutnú tvár, vidíme strnulé postoje v Amerike ako takých troch zmrznutých kráľov Pellegriniho, tohoto Blanára. Moja kolegyňa hovorí, že je nešťastná z toho Blanára, že tak mu verila a že to je katastrofa. Kaliňák, no keď čítaš tie komentáre pri Kaliňákovi, tak ja poviem, čo oni, jaký majú vlastne oni postoj, čo nežijú pre Slovensko, alebo čo sa im vyhražali zabitím rodiny, alebo iba plnia to, čo im prikázali niekde v Davose, alebo v Bruseli, alebo vo Washingtone. To kde sme? To oni potrebujú až strieľať do našich politikov, alebo potrebujú politici vidieť, aby jedného z nich zastrelili, aby skutočne hajili záujmy Slovenska? No, ako aktívni politici, tie aj ja, ktorí sme prijímali Ústavu Slovenskej republiky, sme sa zúčastnili posledný krát, aj predposledný sme sa zúčastnili oslav zvrchovanosti Slovenskej republiky, kde sme... V Starej Bystrici, no. Áno, neoslavovali sme zvrchovanosť a suverenitu, lebo nemáme ani zvrchovanosť, ani suverenitu. My sme si len pripomínali chvíle, keď Slovensko chvíľu bolo suverenné a zvrchované. Bohužiaľ je to tak, naša vláda neviem, či pochopila, ale nepochopila, ale ľudia rozmýšľajú inak, jak rozmýšľajú členovia vlády a poslanci. A toto by si mali práve táto administratíva štátna a zákonodárna a výkonná, mali by si to uvedomiť, že by mali rozmýšľať tak, ako rozmýšľajú ľudia. Oni tak rozmýšľali pred voľbami. Teraz to vyzerá, že to je obrad do 180 stupňov, no niektorí áno, niektorí nie. Niektorí sa už chystajú na nové voľby, ďalší čakajú, či nebude Danko predseda Národnej rady a či si tam vyjedná pozíciu predsedu, alebo prečo vlastne nemáme predsedu Národnej rady. Aký je na to dôvod? Nevidím jeden jediný dôvod, prečo nebol napríklad schválený predseda Národnej rady. Lebo čo? Čo sa tam robí? Obchoduje sa? Máme my vôbec hlavu? Však tak, jak má telo hlavu, ruky, nohy, srdce, proste petu, každý jeden orgán. Veď toto tu vyzerá, že jedno hýjo a druhý hota. My nejakého šaša, nejakého komedianta Zelenského počúvame, ktorý ani není prezident, ktorý bol nasadený vyslovene ako babka západu do funkcie tzv. Prezidenta. Však vidíme, ako chodí všade chodí jak ten zelený cinový vojačik. A či to je vôbec on, už sú otázniky, či to nie je iba jeho dvojník. Proste, kde sme? Máš pravdu, lebo aj postoj vlády a poslancov po voľbách zostal ako nejaký strmulý a zamrznutý subjekt, jak Lótová manželka, keď utekali zo Sodomy a Gomory, pretože týchto osláv veľmi významných, ktoré by mali posilniť sebadôveru slovenského vlastenectva, sebaúctu, sebadôveru, sebalásku. Nezúčastnili sa. Väčšina poslancov, aj vládnych, aj opozičných a ministrov, bol tam len minister financií pán Kamenický. Áno. A to je pán tiež Klaus, niečo pán Mečiar, pán Klaus, pán Mečiar. Že skončili voľby a ide sa normálne tak, ako sa išlo pred voľbami. To za Matoviča, za Hegera. Budeme poslušní a budeme chodiť so všetkými našimi návrhmi v legislatíve do Bruselu a pýtať si povolenie. No ľudia toho majú dosť. Sme presne tam, jak sme boli za socializmu, kde sme chodili do Moskvy, ale nie tak často, ako sa chodí teraz do Bruselu. A do Moskvy sa nechodili spovedať. A do Moskvy sme chodili preto, aby sme koordinovali hospodárskú činnosť Československa a zároveň aj Slovenska. Ale teraz si chodíme pre príkazy. No dobre. Pre príkazy nielen politické, ale aj pre príkazy hospodárske, ekonomické a kultúrne a tak ďalej. Kam sme to dospeli? Keď sme hlasovali za zvrchovanosť a za Slovenskú republiku a oslavovali sme 1. januára 1993 jej vznik, ani nás nenapadlo, že sa môžeme dopracovať až takémuto poníženému stavu. Dobre. Až takémuto poníženému stavu. Arpad, My sme si mysleli, že naše poníženie vyvrcholilo v totalitnom režime
ale totalitný režim bola materská škôlka voči týmto taktikám a praktikám, ktoré sa teraz dejú. Poklonkovanie sa cudzej mocnosti, podriadovanie sa všetkých oblastí spoločenského, politického a kultúrneho života. Je mi to smutno a hanbím sa za to, že slovenský národ, do všeobecním to, nie každý, ale v celosti sa dostal do takéto štádia, že pokorou prijíma všetky nariadenia, ktoré ho obmedzujú. To nie je pokora, to je bojazlivosť, to je strach od diabla. A poviem, vieš, pokora to je niečo pre mňa s pokorou voči pravde, voči Bohu. Tam je správne to rovnítko, kde patrí pokora. Toto je poklonkovanie. Toto je, to je ponižovanie. Počúvaj, toto je ponižovanie, to nie je žiadna pokora. Ponižovanie, to je ponúkanie, to je zapredanie, to je zobchodovanie, to je zapredanosť a to je nesebaláska, nesebaúcta. Proste toto tu, to nemá obdobu. Kde sme? Musia až strieľať? Pýtam sa na premiéra Slovenskej republiky Fica, aby sa politik zobudil? Musia až strieľať na Kaliňáka, aby sa zobudil? On nečíta tie stovky komentárov, ktoré mu ľudia píšu, čo sa týka zbrojenia. Nedávno mu poslal list istý učiteľ PhD zo Zemplína, nielen jemu, poslal to aj Blanárovi, poslal to aj tomu vikárovi vojenskému, poslal to aj ďalším ministrom, že pre Boha aj vo vzťahu k Biblii, čo sa píše, my máme zbrojiť do miesta, kde už je otvorený konflikt. Je dovolené vôbec podľa Biblie? Povedz mi, čo si myslíš? Prirovnaj to k Biblii, kde sa nachádzame vôbec teraz? No, sa hovorí, kto tým bojuje, tým aj zahynie. No. A toto asi nás očakáva. V tejto pole, aké momentálne stojíme, nemôžeme inak obstať. Ja som veľmi zvedavý a nerad by som sa dočkal tej situácie, keď skončí konflikt, ako sa pozrieme do očí týmto štátom Ruskej federácie, že sme sa podielali na vraždení Slovanov, nášho vlastného kmeňa, že sme podporali úplne odlišný kmeň, ktorý sa snaží vyše 1000 rokov pokoriť tento slovanský kmeň a vygumovať ho zo svetového priestoru. Ja som z toho veľmi sklamaný a nechcel by som byť v koži našich národných buditeľov, ktorí zacítili krivdu na slovenskom národe, ale nie až takú, že sme boli ekonomicky až tak zrazení k zemi, ako sme teraz. Boli sme kultúrne gňavení, boli sme gňavení spoločensky, ale fungovali sme ako národ a tým sme si zachovali i podmienky pre vytvorenie vlastnej štátnosti. Slovenstvo nezahynulo, slovenský kmeň v rámci slovanstva nezahynul a vydržal 1000 ročia, vydržal existovať na tomto území, pretože sme mali smelých, odvážnych politikov, v tej dobe neviem, ako sa volali, tie politici, ale dejateľov, že sme všetko vydržali a vyriešili sme. A teraz, keď máme všetky technické prostriedky, vymoženosti, možnosti cestovania, informatiky a techniky, tak ďalej, spájania, komunikácie. Vysomáriť z jednoduchej veci znamená zbaviť sa jarma. Ja predsa nebudem existovať v nejakom spoločenstve, ktoré ma ničí, ktoré ma gňaví. Ja som nevstupoval do spolkov preto, aby som sa mal horšie. Presne tak. Však zrovnajme si podmienky, ktoré boli keď si odmyslíme ideológiu komunistickú a tak ďalej. Však životná úroveň na Slovensku bola oproti teraz na vysokej úrovni. Ale čo sme robili? Pracovali sme, lebo sme vedeli, že pracujeme pre seba a pre budúce generácie. A pre koho máme teraz pracovať? Pre monopoly západné? Padli sme do otroctva. Už sa nevoláme otroci, ale sme motroci. Moderní otroci. Ešte horšie, ako boli rímski a grécki otroci.
pretože tí sa mohli z otroctva po nejakom čase vykúpiť. Ale u nás cesta už je nemožná. Ale respektíve je zahátaná tak, že bude problém sa z tejto situácie vymaniť. Pretože ľudia prestali bojovať, ľudia prestali rozmýšľať, ľudia prestali čítať, ľudia len počítajú. Má dať, dal, čo z toho budem mať, ale prestávajú čítať myšlienky. Myšlienky ľudia, politici to ani nehovorím. No, keď dovolíš, chcem niečo povedať. Poviem, vy, súčasní politici, láskavo si naštudujte Všeobecnú deklaráciu ľudských práv, jej preambulu, valné zhromaždenie, čo vyhlasilo, článok 1 až po posledný článok, ktorých je 18, myslím, keď sa nemýlim. Áno, 15, 16, 17, 18, 16. Áno, opravujem je to taký jednoduchý dokument svetský, tak ako je náboženský dokument Biblia. Stručne vysvetlené, jasné. A nepochopiť tieto dva dokumenty, Bibliu a Chartu ľudských práv a občianskych slobod, tak to je veľmi silná káva. Ja poviem, keď chcete po tej kresťanskej rovine, tak áno, na to je Biblia. Keď chcete po tej svetskej, tak poviem, pozrite si Všeobecnú deklaráciu ľudských práv z 10. decembra 1948, ktorá bola prijatá práve v Paríži, v Európe, a prečítajte si z preambuly, čo uznáva, akú dôstojnosť a aké rovnaké neodňateľné práva všetkých členov ľudskej rodiny a čo je základom slobody, spravodlivosti, mieru vo svete, pretože ignorovanie ľudských práv a pohŕdanie nimi viedlo k barbarským činom. A my teraz tieto barbarské činy v podstate dopúšťame v podobe nátlaku, v podobe Uršuly, v podobe tlaku zo západu, v podobe či migrantov, či v podobe falošnej pandémie, či v podobe vyvolanej vojny Amerikou voči Rusku na území Ukrajiny, na území ako klínu medzi Slovanmi. Spamätajme sa, naštudujme si základnú Všeobecnú deklaráciu ľudských práv, je tam všetko a z tejto deklarácie vychádzala Ústava Slovenskej republiky. To chcem pripomenúť našim politikom a chcem ich vyzvať, aby si prečítali list doktora Jana Lišku, ktorý sa odvoláva aj na paragrafy z Biblie, z kanonického práva, takže je tam súvislosť jedna, druhá. A to, že niekto nevie, tak toho neospravedlňuje, že nevie. Sú iné územia, kde zbrane môžu dodávať, ale určite nemáme dodávať zbrane. Pán Kaliňák, myslíte si, čo chcete, nemáte ich čo dodávať na Ukrajinu. Viete veľmi dobre, že aj Fico, aj Blaha pred voľbami sľubovali ani jeden náboj, ani jeden človek na Ukrajinu. Ale to, čo znamená, že zo súkromných firiem áno, ale zo štátu územného áno, ale pred voľbami povieme, že nie. To čo to je? To je schizofrenia, alebo však dobre klamú ostatní, tak klameme aj my. Dokedy? Dokedy vás nepostrelia? Dokedy? Úplne súhlasím s tebou a ma veľmi mrzí, že poprední naši politici, či sú to opoziční, či koaliční, alebo rôzni všelijakí politológovia, stále si idú svoju mantru, že Rusko je intervenčný štát, že je agresor a životný priestor. Charta ľudských práv hovorí o samourčovacom práve. A keď prebehlo v týchto oblastiach samourčovacie právo, čo aj bolo v ruskej, sovietskej ústave dokonca, v tvrdej ústave stalinistickej, bolo, že jednotlivé národy majú samourčovacie právo zaručené a môžu kedykoľvek vystúpiť použitím referenda, to znamená vôle ľudu. No. A to u nás keby sa napríklad za Československa my sme si stanovili samourčovacie právo a použili sme to tým, že sa prijali sme deklaráciu, kde sme prejavili vôľu, že chceme ísť svojou vlastnou cestou v priateľskom ovzduší so svojimi susedmi. A bolo to akceptované. Ja chcem neutralitu pre Slovensko. Tak ako sme ich začali v mierových pochodoch,
mier a neutralitu pre Slovensko, keď môže mať Rakúsko, keď môže mať Švajčiarsko, prečo by ho nemohlo mať Slovensko a prečo by ho nemohlo sa rozšíriť aj na Maďarsko a na ďalšie štáty. Dokedy tu budeme dovoľovať toto vojenské plytvanie životov? Charty ľudských práv neutralita je možná. A to potrebuje určitý mechanizmus, na ktorom treba zapracovať a usilovať sa o neutralitu. Bez toho, že by sme sa stali nepriateľom, svojim susedom a tak ďalej. Ale my využívame a používame svoje právo. My sa vezieme na práve cudzích. A každé právo cudzie potiera naše právo. To je to zlé. A my príjmame, ja nemyslím takú pokoru, jak si myslela ty, ale ja myslím takú pokoru, že sa vzdávame. Vzdávame sa to je podriadenosť, to je prispôsobovanie, podriadenosť, to je prehra, to je ísť proti sebe. To je podlizovačstvo, to je nejaké, buď sú ľudia... To je zrada, alebo vydieraní sú ľudia, alebo sú ľudia jednoducho ovládaní, alebo sú prenasledovaní, alebo je im ukázané, pozrite sa, keď toto neurobíte, tak tam nebudete, alebo niečo sa možno stane vašej rodine. Hej? Tak, jak to už mnohí agenti v rôznych videách vysvetlili. Ja mám len obavu, aby to neskončilo tak, že každé svetové dejné udalosti a zmena systému fungovania štátov po určitých dlhých desaťročiach sa mení práve vojnami, revolúciami a tak ďalej. Obávam sa, že to dlhé obdobie relatívneho pokoja a mieru, aby sa nepremenilo práve na to obdobie, kde sa budú tieto veci riešiť už nie diplomatickou cestou, ani žiadnyma protokolmi, ani nie žiadnyma vzájomnými ústupkami, ale kde sa použije sila. Všetko nasvedčuje tomu, že tá sila nastúpila. My sa netvárme, že nerobíme. Sila nastúpila. Sila je pripravená na vojnu. Výzvy na mier neexistujú. Všelijaké rokovačky, či sú to NATO, či je to Európska únia, či je to Davos a tak ďalej, takzvané mierové rokovania, o miery sa tam nehovorilo. Tam sa hovorilo, ako poraziť Rusko. Či je to Rím, či je to Kyjev, či je to kdekoľvek pápež, áno, vyzývajú na tzv. Mierové rokovania, ale v skutočnosti tu sa hovorí, že buď bude iba kapitulácia Ukrajiny, hej, buď sa Zelenský vzdá, alebo takí analytici, ktorých počúvam ja, hovoria, že jednoducho vojnu Ukrajina prehrá, ale prehrajú Amerika a z Amerika to oddiaľuje, ale oddiaľuje to za cenu ľudských životov a financií Európskej únie, štátov Európskej únie, ale nie seba. Počula som sa vyjadrovať ľudí, ktorí boli v Amerike a hovoria, tam je kľud, tam je pokoj, prišiel, dneska sme sa rozprávali, kto si prišiel, tam sa nič o vojne, tam sa nespomína, tam nič, žiadna Ukrajina, nič, tam sa nič o tom, čo sa deje tu v Európe a na pomedzi, teda Ázia, Európa, Rusko, tu sa nič, tam také hovoria, že nespomína, to len všetko sa deje tu. Čiže oni spoza oceánu, spoza mora, chcú riadiť, chceli by ovládnuť pre nerastné bohatstvo, povedzme to obtvorenie Rusko. Nikdy ho neovládnu, ešte žiadnu svetovú vojnu nevyhrali a nevyhrajú ani túto. Keď môžu poškodiť, poškodia všetci, ale treba im povedať, milí či vážení Rockefellovci, Rothschildovci, vy zahynete v nej a vaši potomkovia rovnako v nej veľmi sa mýlite, keď si myslíte, že nie. Vy to vyvolávate a vy toto následky tohto konfliktu spáchate. Áno, je vám 102 a 120 rokov a neviem koľko a už neviete, čo so sebou, nezmestíte sa do kože. Stačil tu ten transport, či ľudí, či deti z Ukrajiny, či všetkého, čo sa tu cez ten náš kanál, cez Vyšné Nemecké prevážalo a preváža. A nič, len zbranie a zbrojenie a dajte im viacej miliard a dajte im Európa a zadlžte sa na účet Ukrajiny susedov. Vy, Európska únia, sa zadlžte pre štát, ktorý v Európskej únii nie je. Na čo sme robili šengenskú hranicu za miliardy? Nemecko nastúpilo veľkonemeckú štvrtú ríšu. Nastúpilo ju. Chce byť dominantou v Európe a chce ovládať všetky
štáty tak, ako chcelo prvej svetovej a druhej svetovej vojny. Ja pevne verím, že dopadne tak, ako dopadlo prvej aj druhej svetovej vojny, ale za sebou zanechá stopu, spústu mŕtvych, nevinných ľudí a tak ďalej. Ide o to, že my by sme za každú cenu, i keď by sme upadli do nejakej nemilosti alebo do nejakej prechodnej ekonomickej kríze alebo nedostatkov, my by sme mali počúvať svoje svedomie, myslím tým také národné svedomie všetkých Slovákov a žijúcich národností, a mali by sme váhou svojej jedinečnosti každého, mali by sme sa postaviť tomuto zlu. Lebo keď sa nepostavíme zlu, tak to zlo pokračuje ďalej. Keď hovoríš o tej hrádzi. Utekať pred psom, tak pes nabere odvahu a začne útočiť a uteká za vama. Áno, je keď to sa tak. zastavíte, Áno. Zastaví sa aj útočiaci pes a rozmýšľa, čo spraviť. Je to tak, ako hovoríš. Takže vzoprieť sa, postaviť tú hrádzu, ako hovoril Robert Fico aj na tom Devíne, a vidieť, že má zlomený hlas, zotavuje sa, má čas do takého plného nástupu. Medzi tým tího zástupcovia boli na rôznych rokovaniach: Davos, Brusel, Washington, teraz je na rade Kyjev vraj v septembri. No, je horúco. Ešte má cestu do Číny, musíme mu držať palce, aby vydržal, pretože tento nápor je na jeho psychiku a na jeho fyzickú zdatnosť veľmi silný a musíme mu pomáhať v tej postavení tej hrádze. Nie proti progresívnemu Slovensku, ale proti liberalizmu. Lebo oni sú len výsledkom tej politiky. Ale my musíme sa postaviť proti politike, aby nemohla vytvárať ona svoje odnože a nemohla oslavovať svoje výsledky. O to tu ide. A keď dovolíš... Existujú strany, ktoré chcú existovať, a ja hovorím stále, môžeme mať názory rôzne, ale keď sa jedná o štát, musíme byť jednotní. Lebo štát to sme my. Jeden voči druhému sme štát. A musíme sa rešpektovať. Lebo tu chceme žiť, tu chceme pracovať, tu chceme tvoriť a zakladať rodiny a úspešne završiť tento pozemský život, naša generácia, ktorá sme všetko to, čo je teraz, tvorili. Ďakujem, Arpád. A ja ešte chcela by som dodať toľko, že nemôže Fico sa prihovárať na súkromnom kanáli, kde má 27 000 pozretí, keď my tu máme RTVS, Jojku, Markizu, Teatrojku, ktorá má 100 000 pozretí v jedných správach. Proste nemôže toto existovať, pani politici. Ani to ignorovať, ani mať strach. Rok po voľbách a oni spia na Vavrínoch, jej rok trvá, kým sa zobudí, môžem povedať skoro princezná na kultúre, a Poliaci to urobili za týždeň a oni mesiace, rok im trvá, kým urobia nejakú novelu zákona. Veď Fico sa mal dávno prihovárať v RTVS, v hlavných správach, na obed, na večer, na poobede, mali sme vedieť o jeho stave. A na to má právo, prednostné právo má na to prehovoriť občanom. Ale on sa prihovára po rôznych kanáloch, rozumieš, také politikum. Ktoré by malo byť prenou prioritné. To je nasmiech. Toto je nasmiech, pani Šimkovičová. Toto je nasmiech. Hovorte si, čo chcete. Ale toto teda, to ja neviem, kto vás kde pozýva na aké večerky a výlety, ale určite toto nie je kultúra. Hej. Dávno ste sa mali postarať o to, že Fico, premiér, všetci ministri, predseda parlamentu, podpredseda parlamentu, predsedovia klubov mali národ informovať, minimálne nás, 1,4 milióna, ktorí zvolili o túto koaličné zloženie, nás mali informovať cez mainstreamové médiá, a vaše výhovorky neobstoja za nič. Vy za to beriete plat, beriete ho mesačne, máte k tomu všelijaké stráže, máte k tomu luxusné auta, máte k tomu luxusné odmeny, tak láskavo ste sa mali postarať a nie chodiť po výletoch a nechať sa vyvážať a chodiť po súkromných televíziách svojich. To kde sme? Kde sme? Však toto tu nemá hlavu petu. To mi prípada... Podporme všetky alternatívne médiá, nie je nám potrebná RTVS zrejme, podporme, ja neviem, 10-50 alternatívnych médií na týchto sociálnych sieťach, na Facebookoch a na YouTube a na rôzne kanály. Podporme, keď teda Fico sa nám prihovára
iba keď si zaplatí reklamu, keď sa mi ponúkne, aby som si zobrala odber, lebo raz strana Smer, potom Hlas, potom taká reklama. Kto preskočí dopredu, tak ten sa ti núka. No kde sme? A čo ma veľmi nepríjemne prekvapilo a zrazilo k zemi, bolo to, že v prejave pri zvolení Lajnovej náš pán prezident povedal, čo? Sme Ukrajina a sláva Ukrajine. Náš Pellegrini? Pellegrini toto povedal? Áno, sláva Ukrajine. Teda, pardon, nie prezident. Ševčovič, komisár. Falošný kandidát komisár na prezidenta. Povedal, hambím sa zaňho. Fuj. My sme Ukrajina a sláva Ukrajine. Tak končil svoj príhovor nominant Slovenska, nominant vládnej strany. Končil pozdravom sláva Ukrajine. Za 25 000 bude sa usmievať od ducha po ucho a keď je treba aj dookola hlavy, len aby tlieskal Lajnovej, ale keď hovorila tá Poľka, perfektný prejav mala, tá Eva, neviem ako sa volala, perfektný prejav tej Lajnovej, vyčistila poriadne zuby, tak vtedy mal hlavu sklonenú a tvaril sa, že sa ošúňa a že nič nepočuje. Taký človek, ktorý ani na Slovensku nežije a žije z 100 000 za 4 mesiace. To je neskutočné. Frenetický potlesk a široký úsmev na tvári, sršala mu radosť z tváre, keď tlieskal, keď oznámili, že Lajnová bola zvolená za predsedkyňu. No tak to je tak, že zlodej zlodeja kryje, hej? Takže zrejme to nebude... A potom je zaujímavé jeden poznatok, že aféra okolo Pfizeru a Lajnovej skončila tak, že nedostatočne informovala Európsku úniu a inštitúcie o spôsobe. A skutočne... Ale to, že okradla ľudí, lebo to sú peniaze ľudí Európskej únie, okradla o veľké miliardy, o tom sa nehovorilo. Akurát, že vytýkali jej nedostatočné, využila informovanie verejnosti. No a tie ľudské životy, ktoré zahynuli a teraz o to, čo sa pokúšajú... By sa treba opýtať, kto sa podielal ešte mimo nej na tej akcie? Koľky dostali? A koľko dostali? Za to, že sa vzájomne kryjú. Toto je vedenie našej Európskej únie. Do takéto spolku a do takéto bandy sme vstúpili. No tak my vieme o tom, že Uršula je pohrobok nacistov, hej? A Európska únia je iba predĺženou rukou Ameriky a je to v podstate projekt na pokračovanie druhej svetovej vojny. V podstate únia je taký nástroj na ovládanie štátov, tak, aby v spočiatku, jak sa hovorí, keď ťa chytajú, pekne ti spievajú, ale v skutočnosti ide o ovládanie a chvála Bohu, že sa zobudili Maďarsko, Orbán, chvála Bohu, že má predsedníctvo, chvála Bohu, že zo Slovenska sa množstvo jedincov, aj členov politických strán, aj niektoré strany, že sa ozývajú, že kričia, ale treba zjednocovať ten hlas. A aj bez ohľadu na to, či je niekto Republika, alebo Fico zo Smeru, alebo niekto zase z Hlasu, alebo zo SNS, netreba sa pozerať na tie korytka, alebo na tie, čo im cinkne na účet mesačne, či 6 000 alebo 10 000, ale treba sa naprieč celou spoločnosťou zjednotiť zámier a za neutralitu a tak, že aby sa Fico nebal vykričať pravdu. Aby to nebolo až do hranice, že keď mu až šiahnu na život. Jemu alebo komukoľvek inému politikovi. Prezidentka hovorila, že vakcína je sloboda. Ja som prezidentku nemala. Je sloboda, lebo pravda oslobodzuje. Áno, jedine pravda nás vyslobodí. Oslobodzovala vakcína? Oslobodila niekoho vakcína? Taká odpoveď. Pre mňa Čaputová nikdy prezidentka nebola, takže pre mňa bola iba taká dosadená úradnička. Vieme dobre, proste... Znehodnotila funkciu inštitútu prezidenta. Bola tam čapnutá, bola tam na silu dosadená, bola to veľká hra, vysoká hra. Myslím si, že tá hra skončila? No pokračuje. Skončila hra o všetkých, čo to zapríčinili? Čo skončilo všetko? Čo sme si, to sme si. Čapníme si. Čo sme si, to sme si. A čo tie životy? No. A čo tie osudy rodín chudobných? Presne čo tak. Je to pracujúca chudoba? Nikdy som nepočul
pri štúdiu materiálov, že by sa spomínala pracujúca chudoba. Pracujúca trieda nemôže byť chudobná. Počúvaj. Predsa práca šľachtí človeka a práca živí človeka. A tu je nový termín, ktorý sa priznáva oficiálne v štatistike, že pracujúca chudoba. A ja hovorím ešte jeden nový termín, je to novodobé otroctvo, lebo toto je novodobé otroctvo dôchodcov, novodobé otroctvo pracujúcich ľudí, novodobé otroctvo ľudí, ktorí sú nútení odchádzať za prácou do zahraničia, aby rozbili svoju rodinu, aby odišli od nej preč a išli zarobiť na živobytie, na to, aby poplatili svoje účty, svoje platby a na to odchádzajú utierať zadky do Rakúska a chodia robiť služobníctvo, kdesi, alebo na kamión zarábať niekde do Holandska, do Nemecka a kade po svete. Jednoduchú účtovníckú štatistiku. Má dať dal. Čo nám dala Európska únia a čo nám vzala. A tam nám jasne ukáže. Však predsa nám vzala všetko, pretože životná úroveň klesá. Tak čo nám dala? Veď sme na chvoste. A keby nám niečo dala, tak stúpa nám životná úroveň. Sme tu na sa chvoste. Hovorí, že sa približujeme k priemeru európskej. Neverím ani nos medzi očami. Nie je pravda. Nič. Je to lož. Nevidím to, necítim to. Poviem ti, kto to cíti. Cíti to Bratislava a okolie, pretože životná úroveň v Bratislave je vysoko nad priemer životnej úrovne Európskej únie až 183%. Ale Slovensko nezačína Petržalky a nekončí No ale to chcem, nechaj ma dohovoriť, prosím. Na východe je to 54% priemeru životnej úrovne, stredné Slovensko 71%, západné Slovensko 83, 84 a Bratislava 183. Čiže vysoko nad priemer je Bratislava. Bratislava, opakujem. Čiže kto príde do Bratislavy, tak si myslí, že keď vidí ten autopark a vidí tie budovy v centre mesta, ktoré si nevidel ani, ja neviem kde, v Amerike, v Kanáde, v Írsku, v Anglicku, v Holandsku, v Dánsku, v Nemecku alebo v Turecku, proste nikde, vo Francúzsku si nevidel takéto monštra budovy a koľko poschodí do zeme a do hora. Takže toto tu je to zvrátené, aj my si máme čo vyzametať pred vlastným prahom doma na Slovensku. Áno, silueta Bratislavy sa mení, ale životná úroveň Slovenska klesá. A mesta, dediny vymierajú, malé mesta a dediny umelo, je to cielené, je to živené, vymierajú. Michalovce konkrétne malo pred 30 rokmi 44 800, takmer 45 000, teraz má 35 600 obyvateľov. Z toho nehovorím, že niekoľko tisíc je v zahraničí, iba tu má trvalý pobyt a tiež nehovorím, aké množstvo je tu Rómov, niekto povie cigánov, proste je to tak, niektorý povie, že nehovor mi, že som Róm, keď ja som cigán. Tak budem hovoriť tak, ako si to praje. Že nám chýba 100 000 pracovných síl. A kde sú? Preto musíme dovážať A kde pracovné sú? síly. Lebo sú v zahraničí. Neverím ničomu neverím. Prestal som veriť všetkým. Ničomu never, všetko si prever. Tak. Áno, tak. No dobre, máme už takmer 40 minút, takže prednešok je 23.7.2024. Arpad Matejka z Trnavy, Eva Copaková z Michaloviec. Pre vás, poslucháčov, ak máte chuť, zdieľajte. Áno, prekrývajú nás od prvého momentu reklamou, ťažko sa to zdieľa, ale nedáme sa, pokračujme ďalej, informujme sa navzájom. Dobre, ďakujem, príjemný letný deň vám prajem. Ďakujem, Arpad.